Prakticky presne pred 2,5 rokmi som na tomto mieste objavil prvú Tesla Model 3 na Slovensku. V Dunaji preteklo veľmi veľa vody, auto zajazdilo veľmi veľa kilometrov a vlastne dnes má viac než 140 tisíc. A mňa preto veľmi zaujíma, ako je na tom auto aktuálne, koľko to celé stálo, či to dávalo zmysel, pretože možno si spomeniete, že Gyro, ako jej majiteľ, ahoj. Ahoj. Ju používa na podnikateľské účely. No ale keďže ste nám minule vyčítali, že sme mali slnečné okuliare, tak napriek tomu, že páli slnko rovnako ako v marci 2019, pokúsime sa ich nemať na tvári, nech to nie je také neosobné. Pýtať sa ťa, že či ľutuješ, že si to kúpil, je asi zbytočná otázka, pretože predpokladám, že odpoveď je, že neľutuješ. Neľutujem ani trošku. Dobre. 142 tisíc si mi povedal pred chvíľočkou, že je tam... A nejaké drobné. A chceš to predať? Budem to budúci rok predávať, zatiaľ ešte nie. A prečo? Lebo Y? Lebo Y. Samozrejme, v tomto videu budeme debatovať o mnohých veciach. Primárne už to nebude objavovanie auta, pretože tých videí sme urobili dve. Tuto hore nájdete jedno a hore druhé, kde bolo jedno o tom koncepte vozidla ako takom. A potom aj samotná moja jazda, kde som objavil s tebou dynamiku, lebo pripomínam to, že toto je vlastne dual motor a vlastne ešte performance verzia, čiže seriózny autiak, ktorý má vyše 500 koní, ako si spomínal. Ja predpokladám, že tie kone sú tam stále? Kone sú tam stále, není to vyše 500, je to tesne pod 500, ale no, sú tam. Dobre, a koľkých gum si napríklad sa musel, keď teraz máš zimáky, koľko pneumatik si vymenil za 2,5 roka, vieš si spomenúť? V podstate mal som dve sady Michelinov, tie mi vydržali každá zhruba 60 tisíc, medzi tým som mal ešte asi mesiac alebo dva iné, tie som potom dal preč. Uh-huh. A teraz som prezúval na zimné, lebo som mal na starých som mal defekt. Tam jedna trojka stojí, na Slovensku ich bude už asi pár desiatok, nie? No celkovo posledný raz, čo sme to nejakým spôsobom pátrali po číslach, tak cez 400 tesiel bolo tak zhruba pred rokom. Ale dovedna všetkých? Všetkých dovedna. Ale minimálne to, čo sledujem, tak v podstate každý týždeň, každé dva týždne si niekto dovezie nejaké auto, či už s našou pomocou alebo bez našej pomoci. Čiže ty sa ešte angažuješ aj v tom, aby sa... Ja veľmi rád pomáham ľuďom pri kúpe všeobecne elektromobilu a samozrejme tým, že Tesla je moja srdcovka, tak pri Tesla ešte radšej. No tak teda, je to auto, ktoré podľa teba zmenilo tú automobilovú budúcnosť, keďže už sme vlastne takmer o 3 roky ďalej, ako sme boli v roku 2019, keď sme tu takto stáli? Ja si pamätám ešte v podstate minulý rok elektroautosalón, kde prišiel niekto za mnou a hovorí mi, no vidíš, Tesla není jediná, tu sú také a také a také značky elektromobilov a ja na ňo pozerám však, áno, to je v poriadku. To je tá zmena. To je tá zmena. To je ten cieľ, ktorý Tesla má. Urýchliť prechod osobnej dopravy k udržateľným zdrojom. A tým, že vlastne Tesla prišla so svojimi autami, tak ostatné automobilky začali robiť elektromobily. Nemyslím si, že by sa z Tesly rozhýbali, čiže áno, zmenili. No tak do istej miery sa dá argumentovať tým, čo ľudia nepochybne do diskusie pod video napíšu, že dotlačení tomu boli v podstate chtiac nechtiac mnohí ICE producenti tými stále prísnejšími normami, lebo už nie je Euro 6D Temp, ale už je Euro D6 Full a máme pred sebou Euro 7, ktorá v podstate bez elektrifikácie, aspoň nejakej v aute, už nie je možná, hej? Jasné. Takže... Súhlasím s týmto, že sa to mení aj vďaka tým normám. Na druhej strane Tesla ukázala, že sa to vlastne dá. Čiže na čo toto auto nie je a prečo máš doma dve auta, ktoré sú na spaľovací motor? Mám jedno auto, ktoré používam aj na podnikanie, 9-miestný mikrobus. Tesla zatiaľ 9-miestné auta nerobí. OK. A mám druhé auto, ktoré je Volkswagen California a Caravan zatiaľ Tesla tiež nerobí. Ja čiže v tom prípade to nie je o tom dojazde, že ísť na dovolenku a neísť na ňu, povedzme, tam, kde sa dá prísť s klasickým autom za 5 hodín, tak ísť tam s takým nabíjacím za 8, toto nie je dôvod? Nie Alebo je to aj dôvod. To bude dôvod. Nie je to dôvod. Nie je. No dobre. Poviem na rovinu, boli sme teraz na dovolenke 10 dní. A kde? V Carcassonne vo Francúzsku. OK. A 4000 km. Nie, s druhým. S Teslou. Druhou. S druhou Teslou. A mal som na výber, lebo Volkswagen California som mal zrovna vtedy voľný. Áno. Ale hovorím si, prečo by som ja mal šoferovať 4000 km, keď 3 štvrtiny z toho môže šoferovať auto. A bolo to tak? A bolo to tak. Možno skôr 90%, no. Poďme k konkrétnym otázkam. Stále môžete nabíjať zadarmo? Stále niektoré autá do roku 2016, alebo začiatok 2017, čiže modely S, stále sú modely S, ktoré môžu nabíjať bezplatne na sieti Supercharger. Toto už musíš platiť všade, aj tu napríklad na týchto. Toto už musím platiť. Tu bol nejaký 9-mesačný bonus, kedy som to nemusel ešte na začiatku, ale už samozrejme musím. Dobre, stále sa to nabíja rovnako dobre, tá baterka nezdegradovala nejako zásadne? Tá baterka zdegradovala o niečo, ale na rýchlosti nabíjania sa mi to neprejavilo, skôr sa to prejavilo na dojazde.
Prekvapivo aj od kamienkovej doby tam málo na to, aké kilometre to má za sebou. A keďže to je na zimných gumách, takže asi zbytočne sa pýtať, že či to tie dve zimy stálo, alebo si to používal. Čiže toto nie je auto zagaražované, to jazdilo non-stop. Toto auto jazdí, jasné. Dobre. Zime trošku menej, ale... Dnes sa ojazdené auta kupujú z gauča. Chceš to vidieť? Carvago. Vyberiete online, preveríme, dovezieme. AZ-Pneu. Najlepšie miesto pre pneumatiky. 9% degradácia tej baterie, alebo teda akumulátora, aby som bol presný, tak to znamená, že máš aj o tých zhruba 90% menší dojazd, hej? Zhruba o 9% menší dojazd, hej, nejakých. Pôvodne, keď je úplne nové auto, tak ukazovalo nejakých 499 km na plnú baterku, a teraz ukazuje 460 niečo. No a koľko si reálne najviac prešiel? Lebo ty si mi vo videu predtým povedal, že ty si ten 20 až 80, robíš to tak doteraz? Že nejdeš do úplného vybitia, nejdeš do úplného nabitia. Lebo ja som sa ťa vtedy pýtal, že no a za koľko to tu nabiješ? A ty si mi vlastne nedal odpoveď, pretože chodíš na 80, možno 85% nabíjania. Už si to porušil medzičasom, to pravidlo? Nemyslím raz, ale takže s nastavením, že už nabíjam na 100%. Nie, stále využívam tú baterku tak, aby bola čo najoptimálnejšie využitá. Čiže ty, ako si ju mojkáš, ako jej robíš najlepšie na svete, tak aj tak stratila tých 9%, 10, hej? No určite to nie je najlepšie na svete, lebo najlepšie na svete by bolo nabíjať to pomaly celú dobu. A neistým do extrému, ale poviem príklad, keď cestujem, keď robíme jazdy, keď proste viem, že za deň odjazdíme 500-600 km, tak jasné, že ráno to naflujem, aby som proste mohol hneď vyraziť a aby som mal potom čas nabiť ešte niekde v polke dňa. Ale v každom prípade snažím sa používať tú baterku čo najrozumnejšie na jednej strane, čiže naozaj väčšinu času používať od 20 do 80% baterku. Na druhej strane je to nástroj, je to auto, ktoré má hlavne voziť, to znamená, že keď viem, že vyrážam na dlhú trasu, tak to proste nabijem na 100% a vyrazím. A v tvojom prípade špeciálne, lebo ty si na tom postavil jednu zo svojich činností, stále je o to záujem taký veľký, že jazdiť na tom? Stále je o to veľký záujem, dovolím si povedať. Čo to teda znamená mať takéto auto, ktoré, ak si spomínam správne, pred tými 3 rokmi platilo, že to sa na Slovensku neservisovalo? Je to tak stále? Alebo sú veci, ktoré tu servisovať môžeš? Sú veci, ktoré určite servisovať môžeš v podstate v každom servise. Hej, tak gumy, nehovorme... prezutie, brzdy, aj, dobre. Takéto klasické veci. Dobre, ale šahať na auto samotné, nie na kolesa. Už by sa čo sa týka samotného šahania na auto, neviem to presne posúdiť, čo ešte Tesla berie ako šahanie a nejakým spôsobom porušenie záruky. Keby sa niekto montoval baterke, tak asi áno. Dobre, tak to asi platí pri všetkých autových výrobcoch. Na druhej strane sú bežné veci, ktoré sa proste servisujú, riešia. Ja neviem, keby sa pokazilo svetlo a menilo sa svetlo, tak tačí, tak to najradšej dám spraviť servisákovi z Tesly, ako to skúšať niekde. Čiže Viedeň, stále do Viedne treba. Viedeň je najbližšie. A už si bola inde? Bol som v Gráci, ľudia chodia do Prahy, takže využívajú, jak sa to dá. Dobre. Aké to má servisné intervaly? A čo sa deje, keď sa ťa vlastne auto opýta, že... Tesla nemá servisné intervaly, takto. Ale no tak, veď treba meniť veci, ako sú filtre, hej, to sa proste po nejakých kilometroch asi musí. Je vhodné samozrejme niektoré veci meniť a kontrolovať, preto ja napríklad, keď mi končila záruka pri nejakých 80 000, tak som bol práve v Grácii a dal som im skontrolovať geometriu, dal som im skontrolovať veci, ktoré som si nebol istý, či a ako. Tam mi v rámci záruky menili ešte na zavesení kolies predu niečo. Dobre, tak pokazilo sa ti niečo? Za tých 142 tisíc kilometrov? Neviem, kedy sme točili video, ale... My sme točili, keď si mal 4 dní značky. No, takže odvtedy mi akurát prasklo zadné sklo. To bola nejaká chybná várka skiel. OK. Takže to sa menilo na záruku. S ničím nebol problém? Nie. Tak to ti gratulujem. Čo boli veci nejaké, tak to sa riešili cez diagnostiku na diaľku, či už reštartom, alebo nejakým uploadom nového firmware. Ale to boli softwarové chyby. Ale to boli softwarové veci. Ale hardwarové chyby neeviduješ. Hardwarové chyby... Lebo Tesla nefiguruje v tých rebríčkoch najspoľahlivejších aut, keď to z Ameriky sledujeme. A píšeme o tom na Topspeede relatívne často, že ten J.D. Power a takéto veci, tak tam Tesla nikdy nie je v tom top 10. A teraz to, čo mi hovoríš ty, je, že vlastne však, že si snad nemal spoľahlivejšie auto, alebo čo? To je pravda. To je vlastne pravda. No tak možno som mal šťastie. Ty, veľmi šťastlý, hej, že to je zo stredy. Že táto bola vyrobená v stredu. Možno som mal šťastie, že boli Mexičania v Kalifornii trošku menej opití a postavili to lepšie.
Ale v každom prípade ja som s tým autom veľmi spokojný. Jasné, že po 140 000 km už to nie je to isté, aké to bolo nové. A čo nie je také isté? Lebo ja tak si chytám interiér, hej? A omakávam to tu za ten čas, čo sa rozprávame. A OK, vrzganie tu je, ale ja si myslím, že bolo, aj keď to bolo nové, že to prosto Tesla tak má s tými interiérmi, že tie materiály sú také aj na oko lacnejšie, nie len na dotyk, hej, že také, toto je koža, ale povedzme niektoré vyslovene koženkovo pôsobia, sedačky tie by som menil hneď, ale to nie je otázka z ich vysedenia, ale toho, že také sú nejaké také jednoduchšie, lacnejšie. To už si hovoril aj v prvom videu. Áno, lebo prosto sú také, hej, ja si myslím, že neadekvátne tomu, ako dynamické to auto dokáže byť, neadekvátne tomu, ako to auto je cenovo nastavené, aj to, že to je také, no, ťažko hovorí v prípade Tesly, že prémiová značka, oni sa tak asi profilovať úplne nechcú, ale na druhej strane nevdú, jak sú tak vnímaní, lebo ja sú to iní elektromobilní výrobcovia. Ja mám pocit, že Tesla proste vytvorila kategóriu vozidla, ktoré doteraz neexistovalo, hej? Lebo keď si to porovnáš s výkonom proste benzínového auta, no, tak v danej kategórii to máš cenu krát 4. Ak sa bavíme o technológii, o autopilote, tak to auto je podľa mňa šialene lacné oproti tomu, čo ponúka. Na druhej strane, ako bežné auto do mesta, je to drahé. Je, no. Čiže je to naozaj úplne, úplne špecifická kategória auta, ktorá podľa mňa doteraz nebola. A myslíš si, že to nebude problém? Že to pôjde ľahko predať to? Neviem. No, lebo predávať elektromobily je jedna zase ďalšia úplne nová problematika. Čím sú staršie, čím majú viac najazdené, a ty povedzme staré auto nemáš, ale najazdené má relatívne dosť, tak to je väčší a väčší problém. Že jazdinka je o trošku menej zaujímavá. Hej. A na druhej strane, áno, sú ľudia, ktorí nepoznajú elektromobily a boja sa práve tých veľa tisíc kilometrov, čo je práve pri elektromobile špecifické v tom, že tie motory sú stavané na 500 000 alebo 1 000 000 kilometrov. Tá baterka historicky, model S, keď som predával, mala 220 000 kilometrov a degradáciu podobnú tomuto, čiže tomu autu, tomu elektromobilu prakticky nič není. Keď sa používa správne a keď sa o to človek trošku stará, tak ten vysoký nájazd pri elektromobile naozaj je to skôr o opotrebení podvozku ako o baterke a motoroch. A ty ešte žiadne opotrebenie také nejaké nemáš? Nič také neviduješ ešte? Zatiaľ nie. Môžeš si skúsiť pojazdiť, či z toho budeš mať nejaký iný pocit ty. Veľmi rád, pôjdeme sa previesť. Lebo na druhej strane priznám sa, že ja cítim maličký rozdiel, keď si presaniem z auta do auta. Hej, druhé má rok, 20 000 km zhruba, čiže v podstate nové auto. Cítim maličký rozdiel. Úžasné, že to cítiš takto hneď, ak máš odjazdené. A bzučalo mi to, pamätám si vtedy, že áno, prosto... bzučalo, až stále bzučí, jasne. Hej, no tak už toto asi lepšie nebude, ale ty máš chuť povedať, že vlastne to auto je zásadne lepšie, ako bolo kedysi, lebo práve vďaka tým updateom, ktorých bolo veľa, to máš plno nových vecí. Rozhodne áno, jednak sú to tie softvérové veci, ktoré ti umožňujú trošku jednoduchšie a príjemnejšie fungovať, či už čo sa týka nastavenia časovania, nabíjania a podobne. Alebo čo sa týka naozaj toho, že tu v podstate po pár mesiacoch od toho, jak som to kúpil, tak zväčšili výkon auta a to zrýchlenie proste tam pridali, ja neviem, niekoľko desiatok koní, takže... Čo? No dobre, takže kam som sa dostal s tým zrýchlením teraz? Takže momentálne papierovo to je nejakých 3,3, ale už keď sme to merali, tak sa nám podarilo namerať aj pod 3 sekundy. Čiže to je na zamdletie, to je strašné. No, už sa to pár ľuďom stalo. Normálne ubrali plyn, lebo už cítili mrakoty. Wow. A teraz keď sa robí model S, ktorý má dáva z 0 na 100 za 2 sekundy, hovorím, to už nie je v poriadku, vnútorné orgány majú zostať vnútri. Podvozok úplne solidný, nepočujem žiadne nejaké pazvuky, lebo tento výjazd na prístavný most je, teda na... Táto časť je katastrofa. Tento most je veľmi, ale je to v pohode. Je to dobré. Vidím, že to máš nastavené tak akože na jednopedálové ovládanie, že dosť agresívna je tam rekuperácia, čiže nepotrebujem zatiaľ na druhý pedál. Ozaj, brzdové platničky, 142 000 km, nie je málo, to už by sa možno menili aj dvakrát na niektorých autách, na tých, ktorých jazdia ľudia tak akože decentne, tak určite raz. Ty si už menil? Menil som brzdové platničky na starom modeli S asi po 200 000. No a na tomto aute? To má len 140. Čiže nie. Pozri si ich potom kľudne, kotúče a platničky. Sprav si kľudne záber a pozrieš si to zblízka. Akože pri týchto autách by to tak malo byť, je to lebo tak. Vraví sa, že prosto tu sa veľmi veľa využíva brzdenie a dobrzdovanie rekuperáciou, takže
ono v podstate tam tú rekuperáciu cítiš, čiže to je presne to, čo ti šetrí brzdy na jednej strane. Na druhej strane, čo čítam na amerických fórach, tak veľa krát si ľudia kúpia Teslu, neviem či ako úplne prvé auto, ale potom sú prekvapení, keď tie brzdy vôbec nepoužívajú, začnú im hrdzavieť, hej. Čiže to je také odporúčanie pre všetkých elektromobilistov, jednoducho občas si to prebrzdiť, keď je mokro, aby nezhrdzaveli tým, že sa nepoužívajú. Ty súhlasíš s tým, že elektromobily bez ohľadu na ich hmotnosť nepotrebujú, povedzme, tie brzdy až také výkonné ako iné adekvátne výkonné auta a tým pádom napríklad teraz VW Group vo veľkom ide, že zadná náprava bobňáky? Ako to vnímaš? Veľmi ma to prekvapilo, keď som to videl, že Audina ide dávať bubnové brzdy a myslím si, že je to skôr hľadanie nejakého kompromisu cena-výkon, lebo áno, tá rekuperácia samozrejme pri bežnej premávke pomáha. Na druhej strane, toto auto si neviem predstaviť s bubnovými brzdami, s týmto výkonom proste to neexistuje, aby malo nejaký... sa nedá. Wow! Tebe spadli okuliare! Ja to... Čo si, tam bolo na moment 90 km za hodinu. Ja som neviem, či držal podlahu dlhšie než 2 sekundy. To je strašné. Mnohí tí ľudia, ktorí Teslu nemajú radi, hovoria, že vy ste vlastne za 50, 70, 100 tisíc eur beta testery. Ale vám to nevadí, nie? Vy ste ani neurážate na toto. Byť takto obvinený, že vy vlastne dotestovávate auta pre automobilku v premávke. Ako... A práve vďaka tým veľkým rezervám, ktoré si tam nechali, asi aj v tomto prípade, ti ponúknú po roku ešte väčší výkon, ako si tam mal, keď si to kúpil. Mm-hmm. Čiže klasické spaľovacie auta na výkone degradujú z princípu, hej, opotrebení motora a takto. A tu sa stalo, že v tomto konkrétnom prípade má človek Vianoce uprostred roka. Nové auto. To je neskutočné. To zrýchli na normálnu rýchlosť a teraz ide autopilot. A takto si ty šiel do Gradcu? Alebo na dovolenku teraz? Takto sme išli naposledy do Carcassonne. Treba samozrejme občas mu dať taký jemný okay, do volantu, hej, dobre. Aby vedel, že šofér nespí. Ale veď, ako to robia tí, ktorí chlapu nadrbaní za volantom, že vyvesený je takto, tí to robia? Neviem, asi si zavesia ruku na ten volant, alebo hlavu, alebo... Alebo ju tam má takto... Alebo nedopitú flašku. Ju tam má takto prilepenú. Hej. Čiže nie je to len na diaľnice pri tej Tesle, ten autopilot funguje naozaj aj v mestách, aj mimo mest, aj všade. Ten autopilot funguje v princípe všade, kde má dostatočne prehľadnú cestu a dve čiary na ceste. A už si zažil situácie, že teraz je zle? Zažil som situácie, kedy to bolo také, že teraz už vlastne prebral riadenie, tempomat ešte ide. Chcel som sa ďalšej Tesle 3 odstúpiť, to už je mimochodom štvrtá za to nakrúcanie. Teraz sú pred nami dve. Hej, ale tam je S-ko, teraz je trojka. Jedna trojka bola, keď sa nabíjalo a jedna vchádzala do podzemnej garáže. Keď sme... Toľko na tému, že či to trošku niečo zmení Tesla. Tak dobre, ľudia z severného alebo východného Slovenska povedia, že no jasné, však v Bratislave majú chalani. Aj po Košiciach je veľa jazdí. Ale kde sme skončili? No, o tom, že či ťa vystresoval autopilot. Či ti už urobil vyslovene, že krízovku? Áno. Áno. Dobre, cez kruháč už musíme ísť my. To zatiaľ, kruháč to neurobí. Kruháče, križovatky to zatiaľ v Európe nevie. A stopky to vie, že zastaví na stopke? Najnovšia verzia hardwareu plus najvyššia verzia autopilotu vie zastaviť na... V Amerike určite vie zastaviť na stopke, v Európe sa mi zdá, že zatiaľ nastavuje len na semaforoch na červenú. Ale mňa najviac prekvapuje, že ty si v podstate, čo sa týka servisných vecí, tu do toho dohromady nič nedal. Hej, že to... No ak nerátam gumy, tak 25 eur za filtre. Za celý ten čas. Mm-hmm. Neuveriteľné. Fakt neuveriteľné. Tých 100 km ťa koľko stojí? Robil som si dlhodobú štatistiku za celý predminulý a minulý rok a vychádza mi to v priemere 2 eur na 100 km. Ja si nekupujem Teslu kvôli tomu, aby som ušetril na prevádzkových nákladoch. Je to príjemná vec, že človek ušetrí, je to príjemný bonus, ale nie je to ten hlavný dôvod. Hlavný dôvod je pre mňa ten, že to auto ma baví a že som schopný s ním podnikať tak, aby som minimálne zaplatil prevádzku toho auta. No dobré, to nerobí každý majiteľ, čiže väčšina majiteľov práve toto nerobí, ale používajú ju bežne. Už sú napríklad taxikári s Teslou? Veľa. Fakt? Veľa. Lebo pravdu zahraničí... Nie, u nás, na Slovensku. Jasné. V zahraničí by som povedal, že to je štandard a na Slovensku poznám niekoľkých ľudí, čo jazdili alebo jazdia s Teslou. A nemajú vyššie ceny ako ostatní práve, pretože ideš do Tesly, hej? Predpokladám, že nie. Na jednej strane, na druhej strane, stretli sme sa teraz niekde vo Francúzsku s taxikárom.
Francúzom, ktorý hovorí, že áno, vďaka tomu, že má Teslu, tak si vie vypýtať viacej peňazí a tí ľudia sú radi, keď to môžu zaplatiť. Ja som veľmi rád a príjemne prekvapený, lebo pravdu povediac, očakával som väčšiu degradáciu auta, špeciálne v tvojom prípade, mohol som aj s iným majiteľom takejto Tesly urobiť tento rozhovor, debatu. Už sú určite viacerí ľudia, ktorí majú aj trojku cez 100 000 km. Je to možné, ale nikto táto tam nederie toľko ľudí ako ty. Mnohí ľudia, hej, však tu sa museli vystriedať, že ak nie tisíce, tak stovky ľudí. Stovky určite. No, a vieš, ako auto jazdí fakticky denne, ty ho nešanuješ ani čo sa týka počasia, čiže ide sneh, dážď, hmla, zima, horúco stále, lebo prosto zarába to a akože OK. Čím ťa to povedzme sklamalo? Keď si mal nejaké očakávania na začiatku, že si to auto kupoval od Tesly Model S, že bude všetko lepšie a ďalej, pochopiteľne, hej, je to vývoj. Sú tu veci, ktoré predsa len ťa mrzia? Mohlo to byť lepšie, alebo už to nestačí dnes? Napríklad, ja neviem, svetlá v noci sú ti dostatočné, ale nechcem ti dávať konkrétne, podsúvať ti nejaké témy. Ty jasné, povedz. Ale dobre si začal svetlami. Tie svetlá sú dobré. Dobré na to. Ale dobré na trojku, však sedíme v trojke. Áno, dobré, ale tak tiež akože výborný, ale, veľmi ale dobrý, dobrý. 2021 trojky dostali nové svetlá, tie sú nenormálne. Tam je to na jedničku. Toto je na trojku, na tých 2021 modelov už sú fantastické tie svetlá. Čo ma na tomto aute sklamalo, naozaj je toho strašne málo, sú tam pár detailíkov, ktoré si poviem, že mohli by byť trošku lepšie. Hej. Ale v konečnom dôsledku tie detailíky sú potom v ďalších generáciách zase fixnuté, takže jediné, čo ma trápi, že si neviem každé 3 mesiace kúpiť novú. Drž si podržím okuliare, presne. A ja mám, teraz mám to najviac, keď dám podlahu, hej? Má zmysel to držať aj cez brzdu, aby som mal ten najväčší zážitok? Nemá zmysel. Prosto treba dať len podlahu. Tom zošlapneš. Sledujte toto číslo. Je to ten pískot stále, to sa prosto už nezmení. Nie je to nič také, že by to nebolo, že by to bol dôvod, prečo by som také auto nechcel, ale nedošiel si ani na obmedzenie toho, že keby si dal tých to takých štartov, lebo toto nie je typický launch control, jednoducho ideme, že ti tu už auto povedalo, že stačilo, že už si urobil veľa a ja sme horúci? Ešte sa mi to nestalo, ale dá sa to. Dá sa to dosiahnuť. Tak dobre, tak urobím ešte jeden a... Bože, to je kopačka, čo si? Neuveriteľné. No tak ja ti gratulujem. Pozri sa, Tesla je jedna z tých automobiliek zo sveta elektromobilov, alebo automobiliek ako takých, pretože ja nechcem deliť automobilky na elektromobily, na také, ktoré budú vyrábať, povedzme, vodíkové vozidla, plug-in hybridy, alebo klasické spaľovacie, ešte dieselové benzíny. Prosto sú to automobilky. A teraz Tesla patrí k tým, na ktoré mám slabosť. Akokoľvek ešte niektoré veci musia doriešiť, ale tých plno revolučných vecí, riešení, nápadov, ktoré priniesli svetu, a tie klasické tradičné automobilky, také tie molochy, ktoré to celé musia spracovávať niekoľko rokov, kým majú to isté a potom sa s tým aj tak nezabudnú chváliť a pritom meškajú 5 rokov s niektorými vecami. Mám na ňu slabosť a asi to tak na dlho zostane, pretože je to jednoducho to nastavenie tej značky, že toto všetko sú auta pre vodičov. Hej, to nie sú len na presun. Ozaj, dlhodobá spotreba na tom aute je koľko? Môžeme pozrieť. 19,4, čiže dá sa povedať, áno, čokoľvek pod 20 je v podstate relatívne dobré. A to ešte, tu sa dupe a dupe stále, vieš, lebo každý chce zažiť to zrýchlenie. Čiže áno, môžeme sa pozrieť teraz na tvoju spotrebu dnešnú. Tak ja som dupal. Ja som dupal. Nie, maličko. Zatiaľ máme 14,1. Napriek tomu, že si dupal. No dobre, tak keď sa máme baviť o cenách, týmto to môžeme pomaly uzavrieť to video. Bolo komunikované, že to auto bude stáť Tesla Model 3, taká úplne že easy, jednoduchá, hej, s pohonom jednej nápravy, blablabla, menšia výbava, menšie funkcie, od 35 tisíc. To Európa nikdy nezažila také auto, to bolo snad len v Amerike a aj oni ho neponúkali, ale to bolo pred tými 2,5 rokmi. Ja som si to medzičasom neštudoval. Sú Tesly za 35-40 tisíc dispozícií, alebo vlastne neexistujú? V Amerike de facto áno, pretože Američania uvádzajú všetky ceny bez dane.
Áno. Čiže de facto áno, tú najlacnejšiu verziu, keď si nakonfigúraš, tak ak nie si na 35, tak si veľmi blízko tej sume. V Európe sa momentálne pohybujeme na cenách, kde sa vieme baviť o cca 39 momentálne asi, možno o niečo lacnejšie. A to je adekvátne výbavou to isté, čo v Amerike za tých zhruba 35, mm-hmm. Áno? Počkaj, ale 39 bez DPH aj u nás? Bez DPH, áno. OK. Ono možno práve keď otvoria Berlín, tak možno vďaka tomu, že vlastne nebudeme musieť riešiť clá, dovozy a tieto veci, mm-hmm. Tak možno tam sa naozaj tá trojka dostane na 35 000 bez dane, aj v Európe. Časom, ale uvidíme, aká bude realita. No.